táto 10-bodová 6-6-6. A to je čas, ktorý využijem na to, aby som sa predstavil pri otcovi, Caroline Wozniacki, Piotrovi. Moment, Caroline chce niečo povedať. Wozniacki has requested coach on court. On court coaching. Ale ty nerozumieš po slovácky, no to ja mám ti povedať. I Dominika chce šampana. Dominike šampanské, OK, poprosíme Michala, aby priniesol. Je tu Miško? Poprosíme Michala, priateľa, aby priniesol Dominike šampanské. Zvykaj si, že doma budeš robiť ty. A Caroline, otec bude kaučovať. Tak, napevno. Dobre. Piotr Wozniacki! A kde je Michal? Kde je Šani? Priatelia, nie je schopný vlastný priateľ, hoci kto prineste Dominike šampanské, nám dúmre od spedu a beží prvý muž. A ten má zavreté, to je prúser jak vrno. Rýchlo, rýchlo.